Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka stránke Vakata konečne pochopíte, ako počítač číta kód JavaScriptu. Sú to veľmi, veľmi teoretické lekcie, takže ak túžite po veľmi, veľmi praktických lekciách, tak začal som novú sériu Electron.js. Čaká nás kapitola IF príkazy. Najskôr teória. V tomto cvičení sa budeme zaoberať, ako som už povedal, IF príkazmi. Ten IF príkaz má nasledovnúci vzor. Máme tam kľúčové slovo IF, potom ľavá zátvorka, nejaký výraz a koniec zátvorky. Ak je tento výraz, táto podmienka pravdivá, tak sa vykoná to, čo je v tých množinových zátvorkách. Sa vytlačí tento text do konzoly. Inak sa vykoná toto. Ako som povedal, ten výraz v zátvorke sa volá podmienka. Keď máme kľúčové slovo if, tak môže nasledovať else, ale nemusí. V tom prvom príklade else nasleduje. Takže ak bude pravda podmienka v tejto zátvorke, do konzoly sa vytlačí toto. Ak tá podmienka nebude pravdivá, vytlačí sa toto. Na riadku 6 máme podmienku if, ale else tu nevidíme. Podobne ako na riadku 9. To else nie je povinné. Takže ideme si tu ukázať, ako to funguje. Podmienka na riadku 1 je pravdivá, tak do konzoly sa tlačí tento text. Tento text sa teda vytlačí a skáčeme v kóde až na riadok 6. Tá podmienka 3 sa rovná 3 bude opäť pravdivá, tak do konzoly tlačíme 3 je 3. Ideme až na riadok 9. Táto podmienka je nepravdivá. 2 sa nerovná 3, takže vlastne náš program končí. Môžeme sa dať do cvičení. Čakajú nás 3 cvičenia. Ja som to už skúšal, ale urobil som chybu pri nahrávaní, tak to musím zopakovať. Takže vytvorím si na riadku 1 premennú A, do ktorej vložím číselnú hodnotu, primitívnu číselnú hodnotu 5. Potom na riadku 2 si vytvorím premennú B, do tej premennej vložím hodnotu premennej A, čo je 5. Takže obi dvoch premenných mám číselnú hodnotu 5. Do B vložím to, čo tam je a pridám 1. Aj keď mali tie premenné na začiatku rovnakú hodnotu, tak neznamená to, že keď zmením hodnotu jednej premennej, jednej peťky, čo sa zmení aj hodnota druhej premennej, druhej číselnej premennej. To je rozdiel porovnanie s objektmi. Medzi primitívnou hodnotou a objektmi je veľký rozdiel, ako uvidíme za chvíľu v ďalšom cvičení. Takže máme tu urobené, sme na štvorke. Ak A sa rovná B, nerovnajú sa, takže do konzoly tlačíme, nerovnajú sa. Konzola, je tam text, ale tu nepoužívame úvodzovky. Bez úvodzoviek napíšeme, nerovnajú sa. Prvý level je za nami, druhý level. Tu máme, ako som povedal, objekty. Opäť si vytvoríme premennú A, jej hodnotový objekt, vytvára sa naskôr objekt, vlastnosť x. Hodnotou vlastnosti je primitívna číselná hodnota 5. Vytvoríme si premennú A. Objekt nie je priamo hodnotou tej premennej, ale hodnotou tej premennej je referencia na ten objekt. Riadok 2. Vytvárame, deklarujeme premennú B. A jej hodnotou je to, čo je hodnotou premennej A, čiže referencia na tento objekt. Vidíme,
že máme dve premenné, majú rovnaké hodnoty, to hodnotou je referencia na objekt s vlastnosťou x. Hodnotou tej vlastnosti x je číslo 5. Teraz zmením hodnotu tej vlastnosti x na 6. Za normálne okolnosti by som toto čítal. Objekt je B, si nájdem vlastnosť x a hodnotu nastavím na 6. Ale keď to chcem byť úplne presný, tak nájdem si premennú B, zistím, že je hodnotová referencia na tento objekt a hodnotu vlastnosti x mám nastaviť na 6. Takže primitívna číselná hodnota 6. A vidíme, že aj A, aj B stále ukazujú na ten istý objekt, tak v obidvoch objektoch je hodnota tej vlastnosti x 6. Takže ak AX sa rovná BX, Ačko, referencia na objekt, vlastnosť x 6. Bčko, referencia na objekt, vlastnosť x 6. 6 sa rovná 6, do konzoly píšeme rovná sa. Opäť vynechávame úvodzovky. Samozrejme, keby sme to písali normálne do konzoly, dajme tomu do konzoly Google Chrome, tie úvodzovky pri konzol log samozrejme píšeme. A ešte tu máme jeden level. Vytvárame si premennú A. Hodnotou je číslo 5. Primitívna číselná hodnota 5. Hodnotou premennej F, ktorú deklarujeme na riadku 2, je funkcia. Takže máme tu vlastne funkčný výraz. Takže vytvárame funkciu na riadku číslo 2. Vytvárame premennú F. Je hodnotou je referencia na tú funkciu. Keď premennú deklarujeme a hodnotou tej premennej je referencia na nejakú funkciu, tak telo funkcie sa preskakuje. Telo funkcie nás zaujíma až po volaní funkcie. A funkciu voláme až na riadku 10. Keď voláme funkciu, musíme pamätať na zadné vrátka, kam sa vrátime. Tak do zásobníka si vrátime návratovú hodnotu 10. Vytvoríme si po volaní funkcie vždy nový frame. Máme tu parameter A, to bude naša premenná. A do tej premennej vložíme hodnotu tohto argumentu 10. Primitívna číselná hodnota 10. Ak A sa rovná 5, A je 10. Toto keď nepravda, tak sa vykoná tento riadok. Do konzoly sa vytlačí reťazec, no úvodzovky nepoužívame. Nie je tu žiadny return, takže sa vracia nedefinovaná hodnota. Frame môžeme zničiť. Ideme späť na riadok 10. Desiatku vyberieme z toho zásobníka. No a tu nás návratová hodnota nezaujíma, takže program sa ukončil. A končím aj túto lekciu, kde sme sa venovali if príkazu. Dúfam, že si môžete povedať spolu so mňou vakata.